Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, slova písma svätého nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Matúša v 5. kapitole 7. verši mene Božom takto. Blahoslavení milosrdní, lebo oni milosrdenstva dôjdu. Amen. Starovek bol veľmi tvrdým obdobím. Vtedajšie zákony boli veľmi prísne a ľudia túžili po niečom milom, láskavom, odpúšťajúcom. A vtedy do hĺbky ľudskej duše preniká: blahoslavení milosrdní, lebo dôjdu milosrdenstva. Do vtedajšieho tvrdého, nespravodlivého a hlavne bezcitného sveta zazneli tieto láskavé slova o milosrdenstve. Ľudstvo veľmi potrebovalo, aby milosrdenstvo, odpustenie a láska premieňali svet násilia, tvrdosti a kamenných srdc. Aby tí, čo poznali len krivdu, nespravodlivosť, mohli prijať aj svetlo nádeje, ktoré prináša so sebou ľudskosť, pomoc a odpustenie. Ubiedený, ponižovaný, nemajetný, bez akéhokoľvek vplyvu. Práve tí vďačne prijali nový zákon lásky a milosrdenstvo. A ten zákon je spojený s Ježišovým menom a jeho duchom, ktorý premieňa tvrdé srdce, aby sa stalo milosrdným a sklonila sa k blížnemu. Celá Biblia nám hovorí svedectvo o tom, aký je Boh, že je milosrdným Bohom. Nakladal milosrdne so svojím ľudom, odpúšťal hriechy, zasľúbil vykúpenie, dal mesiášske zasľúbenia a to všetko vrcholí v Ježišovi Kristovi, ktorý je základom tohto Božieho milosrdenstva. Jeho slova, skutky, obeť na kríži, vzkriesenie. To všetko je Kristovým svedectvom o Božom milosrdenstve. A základom toho je Božie zľutovanie nad nami. Boh sa zmiloval. Je pánom odpustenia. Odpúšťa nám naše hriechy, naše viny, naše previnenia. Aj nás učí, aby sme si navzájom odpúšťali. Avšak Božie odpustenie je veľmi dôležité, pretože ak nám Boh neodpustí, potom nám naša vina bráni vstúpiť do Božieho kráľovstva. A to, aby sme si my ako ľudstvo odpúšťali, to je tiež dôležité. Pretože ak by sme si neodpúšťali, potom by sme vnášali do Božieho kráľovstva hriech medzi sebou. A to je tiež nezlučiteľné s Božím prijatím do kráľovstva. Bratia a sestry, z Božieho milosrdenstva žijeme. To neraz pri vážnom zamyslení sa nad životom pociťujeme a vtedy aj z nášho srdca plynie: nie som hoden všetkej milosti a všetkej vernosti. Ale ak vidíme v Božom milosrdenstve základ pre naše konanie milosrdenstva, potom nemôžeme milosrdenstvo spájať iba s dobročinnosťou. Vtedy to neznamená almužnu, dar z vlastného prebytku, ale ide tu o viac. Vtedy ide o človeka. Že si uvedomujeme, že aj ten druhý človek je Božím stvorením a že má svoju hodnotu a význam v tomto svete. Preto si druhého človeka vážim a pristupujem k nemu s láskou, odpúšťam mu to zlé, čím sa voči mne previnil, a prosím o opätovné odpustenie. Bratia a sestry, cesta životom je stále otvorená a je na nás, ako si vyberieme naše spolunažívanie medzi sebou a s Pánom Bohom. Kristus nám ponúka veľa. Milosť, milosrdenstvo, lásku, odpustenie hriechov, spasenie. A je na nás, či to príjmeme a budeme sa snažiť ísť v jeho láskavých krokoch aj medzi ľuďmi. Amen. Pomodlíme sa. Kriste, niekedy ani nevieme, aké je krásne navzájom odpúšťať si hriechy a žiť spolu v bratsko-sesterskej láske. Uč nás tomu aj naďalej, prosíme. Pane náš, ďakujeme aj za Tvoju milosť, že nemusíme žiť v hriechu, ale z Tvojej milosti smieme prijať odpustenie medzi nami a Tebou.
ostávaj s nami, veď nás Duchom Svätým, až na veky vekov. Amen.